Posledné roky ma naučili, že keď sa niečo v mojom živote rozpadá, zlyháva alebo prestáva fungovať, neznamená to, že sa ja rozpadám alebo ja zlyhávam. Je dôležité rozpoznávať v našich krízach, vyhoreniach, bodoch zlomu alebo strate motivácie tie vnútorné signály nášho bytia, ktoré sú alarmom a upozorňujú nás na to, že sme niekde prerástli svoje prostredie, svoje postoje alebo sme naplnili svoje ciele a nutne potrebujeme zmenu, aby sme mohli expandovať a ďalej sa vyvíjať. Moje meno je Katarína Zachar, počúvaš môj podcast Potential in You, v preklade Potenciál v tebe. Niektoré plány, situácie, biznisy, ciele proste nevídu. Nie preto, že sme sa dostatočne nesnažili, že sme nezvolili správnu stratégiu alebo sme nepodali ten najlepší výkon. Ale nevídu preto, lebo nás viac nevedú k nášmu rastu a potenciálu. Lebo sú nám akoby malé, vyrástli sme z nich, len sme si to nevšimli a tak sa stali našim obmedzením v tom, kam smerujeme alebo kým sa chceme stať. Píšem o tom aj v mojej druhej knihe Končím so strachom a žijem odvážne, kde rozdeľujem tento proces zmeny a rastu do dvoch ciest. Bude to cesta revolúcie alebo evolúcie. Evolúcia sa deje, keď rast a zmena prebiehajú cez investovanie, expanziu, rozvoj a budovanie či už seba, alebo ľudí, projektov, vízií alebo biznisu. Revolúcia na druhej strane je cesta zmeny a rastu cez rozpad, stratu, oddelenie alebo vnútornú rekalibráciu. Bez ohľadu na to, ako sme v živote vedomí alebo ako na sebe pracujeme, nevyhneme sa revolúcii. Lebo v určitej fáze nášho života môže byť práve tá revolúcia najefektívnejšou cestou, ako sa dokážeme posunúť dopredu, ako dokážeme aktivovať svoj potenciál a vyvinúť sa do tej najlepšej verzie seba. Ja som jednu z najsilnejších revolúcií v pracovnej oblasti zažila prvýkrát, keď som žila v Malajzii, kam som sa v roku 2008 odsťahovala a odišla som tam žiť vlastne na neurčito. V Kuala Lumpur som pracovala pre firmu Mindvalley, ktorá bola vtedy rýchlo rastúci, pomerne mladý americký startup v oblasti sebarozvoja a transformácie. Bola to svojím spôsobom veľmi nadčasová firma. Pracovala som v medzinárodnom tíme, kde bolo asi 30 až 40 ľudí z 15 krajín sveta. Firma rastla rýchlo, preto vtedy ešte nemala vybudované všetky tie štruktúry, ako napríklad jej chýbalo oddelenie ľudských zdrojov, HR, alebo jej chýbalo oddelenie tréningu a rozvoja ľudí. Preto majitelia, teda CEOs, sami hajrovali, teda prijímali nových ľudí a vlastne sme sa učili jeden od druhého za pochodu. Na jednej strane to bolo veľmi vzrušujúce, musím povedať, naozaj kreatívne, inovatívne, veľmi dynamické prostredie, ale na druhej strane to bolo také neisté, stresujúce a nevyspytateľné. Všetko sa tam dialo veľmi rýchlo, museli sme sa rýchlo učiť, adaptovať. Kultúra bola naozaj veľmi otvorená, veľmi inovatívna, ale niesla v sebe aj takú tú atmosféru toho, že ukáž, čo dokážeš. Ukáž, či si ten A-player. Vo mne to osobne prebudzalo veľmi silný vzorec dokázať, že si tam zaslúžim byť, že som dosť dobrá. Dovtedy som totižto v každej pracovnej skúsenosti viac menej uspela a svoju sebahodnotu som si teda vtedy viazala práve na tú moju schopnosť uspieť v práci a podať výkon. A v priebehom teda 1 roku, čo som pre firmu Mindvalley pracovala, som tam dokázala uspieť, potom aj vyhorieť a aj pohorieť. Je to story sama o sebe a naozaj zaslúži si vlastný priestor. Teraz som to iba tak trochu zjednodušila. Vtedy, keď som pracovala pre Mindvalley, žila som v Kuala Lumpur, som mala pocit, že to moje vyhorenie a pohorenie bolo mojím najväčším zlyhaním. Cítila som sa ako nikto. Čelila som svojim najväčším strachom, že nie som dosť dobrá, že niečo nedokážem, že nemám hodnotu, kto som, ak nemám úspech. Prechádzala som dovtedy svojou najväčšou revolúciou. V mojom vnútri sa rozpadala stará maska, stará štruktúra dosahovania úspechu a sebahodnoty cez ten výkon. Úplne ma to vykolajilo z mojich zachodených podvedomých vzorcov fungovania, myslenia, sebahodnotenia a aj takého vnímania svojho zmyslu. A musím povedať, že naozaj trvalo mi nejaký čas sa s tým vlastne vysporiadať a nájsť z toho pre seba cestu von. Keď sa teraz pozriem spätne, keby som si však vtedy nesiahla na svoje dno,
Keby som nezažila to vyhorenie a neúspech, tak by som si asi nedovolila hľadať inú, tú novú cestu vpred. Nedovolila by som si siahnuť hlbšie do svojho potenciálu, dať vlastne sama sebe šancu a hľadať odpovede na to, čo skutočne chcem od života. Kto som? Čo mi dáva zmysel? A čo túžim tvoriť v živote? Teraz viem, že keby som mala iba úspech, tak by som zostávala v starých koľajách a žila by som ten svoj starý zachodený vzorec, ale každého z nás niečo občas proste musí vykoľajiť a prebudiť, aby sme si uvedomili, že sme to staré prerástli, že je čas otvoriť sa novým možnostiam v živote. A tak ako každý, aj ja som vtedy musela urobiť svoju voľbu, čomu poviem nie, čo opustím, aby sa niečo nové mohlo zrodiť. Pre mňa to vtedy bolo odísť z Mindvalley a vykročiť na vlastnú cestu budovania Real Woman. A tak od toho roku 2009 som zo svojej spálne v Kuala Lumpur iba s počítačom v ruke, bez kapitálu, bez potrebného know-how o biznise som začala úplne od nuly budovať moju víziu organizácie Real Woman, ktorej poslaním bolo pomáhať ženám rozvíjať ich potenciál a tak transformovať spoločnosť. Úplne na začiatku som začala písaním Real Woman blogu, písaním článkov pre rôzne slovenské magazíny. V roku 2010 som vydala svoju prvú knihu Ako dostať od života, čo chceme. Potom som začala chodiť viac na Slovensko, začala som robiť svoje workshopy, organizovať veľké konferencie Real Woman Forum, budovať komunitu, tím, medzinárodné spolupráce. Po prvých rokoch skúseností som však pochopila, že ak chcem sprostredkovať a previesť ženy tou hĺbkovou transformáciou k ich právemu potenciálu a vytvoriť trvalú zmenu v ich živote, tak na to nestačia konferencie a kluby. Ja som potrebovala ísť hĺbšie. A tak som v roku 2013 začala robiť individuálny a skupinový coaching. Úplne si pamätám, že vtedy som ešte musela ľuďom najskôr vlastne vysvetliť, čo to coaching znamená. Začala som aj v tomto období vyvíjať práve cez ten skupinový coaching môj jedinečný program a proces transformácie pre ženy, ktorý som neskôr nazvala Becoming Real Woman. Bol to ročný program, ktorý som vyvíjala asi 10 rokov. Pomedzi to som vydala svoju druhú knihu Končím so strachom a žijem odvážne, vytvorila som online vzdelávaciu akadémiu, natočila som stovky videí, vyškolila som tím lektoriek a neustále som škálovala program Becoming Real Woman, ale aj celú organizáciu. Rástla a vyvíjala som sa vlastne spolu s Real Woman tak rýchlo, ako som stíhala. Súbežne v oblasti transformácie, aj v leadershipe a vo vedení organizácie. Zažila som mnohé úspechy aj mnohé pochybenia. Dostala som naozaj mnohé príležitosti, ale aj skúšky. Musím sa priznať, že najviac ma však formovali a naučili práve tie najťažšie momenty, pretože iba v tých najťažších momentoch si skutočne siahneme ako keby do tej najväčšej kapacity svojho potenciálu a svojej vnútornej sily. Bola to neskutočná jazda, ale vôbec nie jednoduchá. Vďaka Real Woman som našla svoj zmysel, moja práca mala pozitívny dosah a vplyv, ja som vďaka tomu celému spoznala samu seba. Mohla som naplno tvoriť a realizovať sa. Vďaka tejto ceste som sa stala tým, kým som dnes. Aj keď som sa prioritne venovala ženám, moje knihy nie sú určené iba pre ženy, sú pre každého. Doteraz si knihy prečítalo 10 000 ľudí, tisíce žien sa rozvíjalo na našich konferenciách a v našich komunitách, stovky žien si prešlo mojim transformačným programom Becoming Real Woman. Naozaj, práca v Real Woman ma hlboko naplnila, lebo som mohla tvoriť niečo dobré, prospešné, zmysluplné, čo malo pozitívny dosah na životy mnohých ľudí. A na druhej strane ma Real Woman aj najviac preskúšala. Otestovala všetky moje limity, siahla po všetkých mojich slabinách a ranách. Nič nenechala nedotknuté. Tak ako som súbežne budovala Real Woman, budovala som aj seba. Vždy som verila, že keď pomôžem žene otvoriť jej skutočný potenciál, rozvinúť sa, tak ona to posunie ďalej do svojej rodiny a okoliu. A tak sa aj dialo. Ženský potenciál je obrovským nástrojom zmeny a vývoja. Ja som si myslela, že toto budem robiť do konca života, že vybudujem medzinárodnú organizáciu. Avšak v roku 2022 sa vo mne niečo začalo meniť. Spomínam si, ako som vtedy pred Vianocami v roku 2021 išla do New Yorku, nesmierne som sa tešila na tento môj narodeninový výlet.
Bolo to cez COVID a konečne som mohla vycestovať ďalej než za hranice Európy. Vtedy som už totižto žila na juhu Španielska, Costa de Sol, možno to tam poznáš, pod Marbejou, v takom malom mestečku San Pedro de Alcantara. A odtiaľ som viedla Real Woman a robila som väčšinu mojej práce. Keď v roku 2020 prišiel COVID a všetko sa v našich životoch presunulo do online prostredia, tak my v Real Woman sme boli pripravené. Nezaskočilo nás to, lebo už niekoľko rokov som program Becoming Real Woman vyvíjala, škálovala, dizajnovala tak, aby sme ho mohli realizovať a aj ženy ho mohli absolvovať, nech žijú kdekoľvek. Transformačný proces som nastavila tak, aby vyvážene prepájal digitálnu technológiu s osobným prístupom. Vyškolila som na to tým lektoriek, čo nám umožnilo sprostredkovať program oveľa väčšiemu počtu žien. Takže keď prišiel COVID, my sme rástli. Ja som konečne mala taký ten pocit, že si môžem vydýchnúť, že som dosiahla dôležitú métu a stabilitu v budovaní Real Woman. New York je pre mňa neskutočne inšpiratívne mesto. A ten môj narodeninový výlet bol pre mňa doslova takým novým nádychom, ktorý som veľmi potrebovala. Ja som potrebovala vykročiť von z toho známeho prostredia, z tej rutiny do úplne iného sveta. A tam som si uvedomila, že mi niečo chýba. Že ja potrebujem zásadnú zmenu v živote. Dovtedy som si to neuvedomila, lebo som neustále niečo budovala, proste ja som si nedovolila zastaviť sa, lebo vždy tam bol nejaký ďalší cieľ, niečo trebalo vylepšiť, ďalšia hora, ktorú bolo treba zdolať. Keď som sa vrátila naspäť z tohto New Yorku, vedela som, že potrebujem zmenu, ale nevedela som vôbec akú, nevedela som, ako ju mám uskutočniť. A keď som sa teda vrátila do Španielska, tak ja som začala cítiť, že tam už nepatrím. Ja som tam nevedela obsedieť a tak som sa vrátila na Slovensko. V tom roku 2022 som bola vo fáze, ktorú ja nazývam volanie duše. Kedy som hľadala, čo vlastne potrebujem, po čom túžim, čo mám robiť. Ja som sa snažila hlbšie prepojiť na samu seba, svoje vnútorné vedenie a načúvať tej svojej duši. V tomto období ma to ešte aj veľmi ťahalo do môjho vnútra, do takej samoty, do takej regenerácie. A keďže som už nevedela, čo mám robiť so sebou, tak som siahla po svojom overenom riešení, ktorým je cestovanie. Vždy, keď som dovtedy potrebovala novú inšpiráciu, novú perspektívu, alebo som potrebovala niečo zmeniť, alebo sa ako keby rechargenúť, refreshnúť, tak som išla cestovať. A v tom roku 2022 som išla aj na svoju prvú duchovnú cestu do južného Francúzska, čo neskutočne vyživilo a liečilo moju dušu. A zároveň to otvorilo aj veľa ďalších skrytých otázok. Potom som išla na 6 týždňov do New Yorku, pretože pri tej mojej poslednej narodeninovej návšteve New Yorku som sa totižto spriatelila s fotografkou, ktorá mi ponúkla jej apartmán priamo na Manhattane za naozaj bezkonkurenčnú cenu, takže nemohla som povedať nie. Avšak ani New York, ani moje cestovateľské dobrodružstvá mi nepomohli. Nefungovalo to ako predtým, nestačilo to. Môj vnútorný nepokoj sa len prehlboval. A začala som cítiť, že to, čo sa vo mne deje, tento nejaký môj vnútorný proces zmeny, vôbec nepodporoval takúto moju expanziu von, ale skôr odo mňa žiadal rekalibráciu, ísť do svojho vnútra a uskutočniť prestavbu vo svojom vnútri. Začala som si všímať, že transformačná práca so ženami, ktorá ma dovtedy dobíjala energiou, robila som ju naozaj s veľkou ľahkosťou, si odo mňa začala vyžadovať oveľa viac energie a vyčerpávala ma. Ja som začala cítiť viac a viac takú tú silnú potrebu posunúť sa vpred z toho, kde som bola. Cítila som sa uväznená. Potrebovala som nájsť pre seba nový priestor sebarealizácie, ale tiež som vedela, že najskôr potrebujem zabezpečiť, aby Real Woman mohla fungovať a vedela fungovať aj bezo mňa. A tak som začala hľadať možnosti, riešenia. Hľadala som v mojom týme nástupkyňu, skúšala som delegovať moju prácu, zmenila som štruktúru fungovania, ja som naozaj skúsila všetko, čo som vedela. Niekedy som mala pocit, akoby nič z toho, čo skúšam, čo mi vždy pomohlo, mi teraz nefunguje. Dokonca som v jednom bode zvažovala aj predaj Real Woman, ale dospela som k tomu, že to nedokážem proste urobiť. Však je to moje dieťa, je to moja brand. Ja som si nevedela predstaviť, že by to bolo v rukách niekoho iného. A je to tak úzko späté s mojím menom a s mojou prácou. Takže som pokračovala ďalej a skúšala som a hľadala som, ako z Real Woman odísť a zároveň zabezpečiť jej prežitie.
Úprimne, už vtedy to bol extrémne vyčerpávajúci proces, lebo som vlastne nenachádzala žiadne riešenie. Ja som sa stále točila v kruhu. Ja som nevedela nájsť cestu vpred. Zároveň to bol aj taký proces postupného opúšťania a púšťania Real Woman a mojej starej identity, ktorá s ňou bola veľmi úzko spätá. Ja som vtedy nepoznala svoje ďalšie kroky, nemala som pre seba novú víziu, ako by som v sebe na to nemala kapacitu ani priestor. Ja som sa vôbec nevedela pozrieť do svojej budúcnosti. Moje videnie sa zúžilo iba na tu a teraz. A vynárali sa vo mne tie otázky. Kto som, ak nevediem Real Woman? Kto som, ak nemám túto pozíciu vplyv a zmysel? Kto som, ak nemám tento príjem? Kde je moja hodnota, ak nerobím dobro alebo niečo prospešné? Bola to najväčšia kríza mojej identity, akú som kedy zažila. Všetko, na čom som si zakladala svoju hodnotu, istotu, sebavedomie, svoj zmysel, svoj úspech, sa mi rozpadalo a strácalo pred očami. Nevedela som to zachrániť, nevedela som nájsť riešenie. A toto prebudilo vo mne obrovské strachy a neistotu. Mala som pocit, že ja strácam kontrolu nad svojim životom, niekedy dokonca aj nad sebou, že mi nič nefunguje, že sa neviem oprieť ani o svoju vlastnú silu. V roku 2023 sa to ešte prehlbilo. Ako by sme v Real Woman prestali byť viditeľné? Ja by som nikdy nepovedala, že je to možné, keby to nezažijem. Zrazu prestali prichádzať nové klientky, zostala nám iba naša dlhodobá komunita pár desiatok žien, ktoré ešte boli v bežiacich programoch. Ako by nás niekto vymazal z mapy, všetko sa okolo mňa zastavilo a ja som mala pocit, že som neviditeľná. Tu sa začala fáza, ktorú spätne nazývam a volám temná noc. Vtedy som nemala energiu tvoriť ani konať. Ja som mala pocit, že čokoľvek urobím, proste nič nefunguje. Čím viac som konala, tým to bolo horšie. Žiadne výsledky. Ja som bola z toho dosť zúfalá, frustrovaná a naozaj veľmi vyčerpaná. V tomto období som musela dokonca rozpustiť tím mojich lektoriek. A ja som si musela priznať, že niečo sa zásadne mení a že to neviem kontrolovať. A toto vo mne naplno prebudilo môj najhlbší strach. Že sklamem druhých, že zlyhám a oni ma prestanú mať radi. Ja som vtedy strácala kontrolu nad mnohým v mojom živote a naraz. A celý tento proces ma veľmi silno vťahoval akoby do seba, čo znamenalo, že som sa začala izolovať od pozorností, od komunitných stretnutí, lebo som potrebovala doslova šetriť a chrániť svoju životnú energiu. Ponechala som si okolo seba iba ten najbližší a najúžší kruh mojich žien, ktorým som dôverovala, vedela som, že mi budú oporou. Potom prišla asi najväčšia rana. Ja som úplne stratila svoju kreativitu, schopnosť tvoriť, čo je totálnym zdrojom mojej energie a moja najväčšia životná sila. Ja som mala pocit, ako by som vnútri zomrela a vyschla. Ja som vôbec tedy nechápala, čo sa mi deje. Nemala som na to dosah. Ja som už ani nevládala voči tomu bojovať, alebo s tým bojovať. Úplne som vtedy pustila kontrolu nad tým, čo bude z Real Woman, čo bude so mnou, čo si kto myslí, ako kto zareaguje. Ja som to chcela iba prežiť. Spomínam si na to inak, ako by to bolo dnes. Bol to taký ten pocit, ako by som ležala 30 metrov v tme pod zemou a počula som ten hlas, ktorý mi hovorí: tu zostaneš, dokým to všetko nepustíš. Trvalo to asi 3 mesiace, táto moja tma, táto moja vnútorná smrť, prázdno, pocit, že nič nemá zmysel, že vlastne nič necítim. A tam, v tej najväčšej tme, v tej prázdnote, ničote, keď som pustila kontrolu, keď som prestala bojovať, tam som stretla a uvidela samú seba. Kompletne a celistvo ako ešte nikdy predtým. Ja som si vždy myslela, že keď takto stretnem samu seba, že to bude nejaký veľkolepý moment, že budem na svojom vrchole, že budem žiariť. Ako som sa veľmi mýlila. Ja som svoju najvzácnejšiu podstatu, hĺbku, celistvo za slobodu vlastne našla v tom najtemnejšom momente. Na svojom dne. A paradoxne vtedy najbližšie sama k sebe.
A tam som aj dostala svoju odpoveď na otázku. Kto som, keď nemám nič a nikým nie som? Čo zostane, keď všetko stratím? Našla a pochopila som svoju skutočnú hodnotu, ktorá sa neviaže na nič a nikoho okolo mňa. Pustila som staré časti seba, nechala som ich zomrieť, aby som v sebe otvorila úplne nový priestor, nový potenciál a mohla som sa zrodiť nanovo do svojej novej identity, sily a vedomia. Toto pustenie kontroly ma oslobodilo a naučilo ma to naplno dôverovať sebe a životu. Vtedy sa niečo vo mne hlboko prepísalo a zmenilo ma to. Ja viem, že nie každý má rovnaký proces ako ja. Nie každý sa musí ponoriť do rovnakej hĺbky a tmy ako ja. Ale každý z nás prejde svojou revolúciou, bude čeliť svojim najväčším strachom, púšťať kontrolu či ilúziu istoty. Nevyhneš sa púšťaniu tohto starého, inak sa nezrodí nové. Pretože náš najväčší potenciál je v tom novom priestore za hranicou komfortu, v tom neznáme. Je to prirodzený ľudský vývoj a aj cesta adaptácie. A ja to veľmi dôverne poznám, aké to je. Prešla som všetky odtienia fázy tohto vnútorného prerodu. A tiež som sa naučila, že jedna vec je niečo vedieť a úplne iná je to zažiť a byť tým. Vyliesť z tej vnútornej tmy nebol ešte koniec môjho vnútorného prerodu, ale bol začiatkom fázy, ktorú nazývam uzatvorenie kruhov. A tak v roku 2024 som po 15 rokoch s mierom a pokojom vo svojom srdci uzavrela Real Woman. Jednoducho som vedela, že som dokráčala na koniec. Túto cestu som naplnila. Dala som zo seba všetko a nič neľutujem. Vyzdvihla som si z tejto skúsenosti všetky dary, ktoré som mohla. A tak nadišiel pre mňa čas vykročiť na novú cestu. V roku 2024 ma čakalo ešte niekoľko koncov a uzatvorení v materiálnom svete okolo mňa, ktoré ma naozaj hlboko zasiahli a formovali. A rok 2025 bol fázou, ktorú nazývam znovu zrodenie. Moja tretia kniha Odvaha na zmenu, ktorú práve inak teraz píšem, prerozpráva celý tento môj príbeh tejto vnútornej premeny a rada by som túto knihu vydala v septembri tohto roku. Takže rok 2026 je pre mňa rokom nového začiatku, novej sily, novej identity, novej energie a aj novej vízie. Ešte v roku 2025 som nechápala všetky súvislosti a zmysel toho, čím som si za posledné roky prešla. Dnes už to viem. Jednotlivé časti zapadli do seba ako krásna skladačka. Nič nie je náhoda. Všetko sa deje pre nás, pokiaľ sme ochotní to rozpoznať, otvoriť sa a dôverovať tomu, čo život prináša. Verím, že sa cez to dá nielen prejsť, ale aj výjsť z toho vnútorne silnejší a slobodnejší. Paradoxom však je, že človek cez túto svoju skúsenosť musí prejsť sám, ale nemal by v tom byť sám. Takže som tu. Ak náhodou prechádzaš krízou, vyhorením, pocitom straty zmyslu či smerovania, alebo sa ti udiali v živote, alebo v práci veľké zmeny, asi v bode zlomu, a možno teraz nechápeš, čo sa ti deje, prečo sa ti to deje, nevieš ako ďalej. Chcem, aby si vedela, že v tom nie si sám. Viem, ako sa cítiš. A viem aj, ako tým prejsť. Myslím, že tou najväčšou alchymiou v živote je vlastne rozpoznať, kedy sa niečo začína a kedy končí. Kedy zostať a kedy odísť. Kedy nebojovať, pustiť to a dôverovať a kedy naopak viac zabrať. Ako vlastne rozpoznáva tieto naše životné fázy vývoja, kedy rastieme cez evolúciu a kedy cez revolúciu. A toto bola jedna z mojich najbolestivejších a aj najdôležitejších lekcií v mojom živote a v biznise. A tak som sa naučila nevidieť v rozpade a v koncoch deštrukciu, ale vidieť v nich príležitosť na rekonštrukciu a hlbokú reinvenciu seba. Niekedy cesta vpred vedie práve cez rozpad toho starého v nás a okolo nás. A to je rast a zmena cez tú revolúciu. Nie je to zlyhanie, ani chyba v systéme. Je to dôležitý upgrade života a našej ľudskej identity. Ako to vnímaš ty u seba? Vnímaš svoje výzvy, skúšky alebo krízy ako priestor pre rast?
alebo osobnú revolúciu? Som zvedavá, daj mi vedieť. A ďakujem, počujeme sa pri ďalšej epizóde.